Dobre, takže je všetko v poriadku. Už sa nám dnešný webinár aj nahráva, takže môžeme začať sa baviť o dnešnej téme. Dnes sa celý čas budeme baviť o doprave, konkrétne o dopravnom projekte Skyway. Voľne preložené ako nebeské drahy, nebeské cesty. Ja konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už viac než 3 roky. A tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš, s tým, že dnes vás budem sprevádzať celým webinárom. Myslím, že mám dostatok informácií o tom celom, keďže dá sa povedať, že na dennej báze študujem veci okolo toho, rôzne články, videá a ďalšie materiály. To hneď na úvod poviem, že ja som veľmi rád, že o tomto projekte je toľko informácií dostupných. Samozrejme, že ako na všetko aj na tento projekt nájdete aj negatívne informácie alebo nejaké kritické, ale potom si stále treba overovať a zdroj. Čiže toľko na úvod. Najprv sa pozrieme konkrétne na tú dopravnú situáciu, prečo vlastne ten Skyway prichádza v správny čas a prečo je v podstate už nutnosť mať niečo nové v tej doprave a aby sa riešili tie dopravné problémy, ktoré tu sú a z roka na rok sa prehlbujú. Aké výhody nám prináša inovatívna technológia Skyway? V akom je to štádiu v súčasnosti? Čo všetko sa plánuje riešiť v blízkej dobe? No a celkom na záver sa pozrieme potom aj, aká príležitosť sa tu ponúka bežným ľuďom, ktorým sa tento projekt páči a chcú ho podporiť a potom z neho dlhodobo profitovať. Čiže toľko v skratke, ako som povedal, začneme to v dopravnou situáciou aspoň v krátkosti. A tým, že žijeme na Slovensku, tak najviac nám je blízka situácia tu, ako sa tu cestuje, či už autami, vlakmi, alebo aj inými dopravnými prostriedkami, ale najviac používame asi tie auta, vlaky a autobusy. Čo sa týka vlakov, ja som stále viac prekvapený, hlavne posledné mesiace, že je to už úplne bežné, že nám vlaky meškajú. Niekedy len niekoľko minút, niekedy desiatky minút, alebo aj pár hodín. Samozrejme, záleží, čo sa stane. Ale ja si pamätám, lebo pred pár rokmi som bežne cestoval vlakmi a vtedy sa stalo fakt výnimočne, že nejaký ten vlak meškal. Čo sa týka tej automobilovej dopravy, tak tam najviac cítiť, že už máme veľa aut aj na Slovensku. Hlavne ľudia zo západného Slovenska, z okolia Bratislavy by o tom vedeli rozprávať. Tam, keď je špička, tak fakt sú dopravné zápchy aj tiež desiatky minút alebo aj viac než hodinu. Čiže naviac sú problémy s parkovaním, hlavne v tých veľkých mestách, ale už aj v menších. No a celkovo tá doprava sa nevyvíja správnym smerom a hlavne nič také podstatné v tej doprave sa nezmenilo desiatky rokov. Naposledy taká veľká zmena bola, keď sa vynašli lietadla a začalo sa lietať. Tiež ten vývoj samozrejme, že bol postupný, ako aj pri autách. Ale teraz sa zlepšujú aj auta, aj už máme elektromobily, vyvíjajú sa autonómne vozidla. Čiže nejaký ten pokrok tam je, ale nerieši sa ten hlavný problém a to je to, že tá dopravná infraštruktúra už je veľmi presýtená, hlavne čo sa týka dopravy na zemi. Tých aut je stále viac, nevieme do nekonečna rozširovať cesty. Aj keď tie auta budú ovládať či nejaké roboty alebo umelá inteligencia, tak ak tých aut na tej ceste bude veľa, tak budú tie dopravné zápchy bez ohľadu na to, či to ovládajú ľudia alebo stroje. Takže napriek tomu ja som zastanca aj elektromobilov, aj tie autonómne vozidla sa mi páčia, určite to bude pohodlnejšie. Ale to najcennejšie, čo máme v našich životoch, je ten čas.
Čiže je veľký rozdiel, či sa budeme prepravovať do práce treba z 2 hodiny denne, alebo by sme ten čas prepravy dokázali skrátiť na hodinu napríklad. Čiže hodinu denne by sme ušetrili. A toto nám môže ponúknuť aj Skyway, keďže sa odľahčí tá dopravná infraštruktúra. Vlastne hlavným cieľom tejto novej dopravnej technológie Skyway je práve odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru. Aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a ešte aj s prihliadnutím na životné prostredie. To všetko nám Skyway ponúka. Tých výhod je podstatne viac, postupne ich budem odkrývať. Čo je dôležité, že Skyway posúva tú dopravu na druhú úroveň, tak ako to je na obrázku, ktorý máte teraz pred sebou. Čiže tam je dôležité samozrejme a relief krajiny, čiže v akom teréne sa budú budovať takéto trate. Bude to v rôznej výške nad zemou, niekde len 5 metrov, niekde aj 50. Bude sa to dať prispôsobiť samozrejme. A čo je dobré, že tento projekt je medzinárodný, čiže týka sa celého sveta a už teraz túto novú technológiu podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Ten počet neustále rastie, taktiež stále viac sa o to zaujímajú aj médiá. A už sa začína pomaličky riešiť aj tá reálna výstavba. Hlavne v Emirátoch sa najneskôr budúci rok začne stavať. A ja som o tom presvedčený, že ako náhle už bude postavená prvá trať, tak až potom sa toho chytia všetky médiá a tento projekt, táto jedinečná technológia bude ešte viac zverejňovaná a ešte viac sa dostane do povedomia všetkých ľudí na tejto našej planéte. Poďme teraz k človeku, ktorý celý tento projekt vytvoril. Čiže zakladateľom je pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom to je celé postavené. On je veľmi významný človek, autor mnohých publikácií vedeckých prác, je držiteľom vyše 140 vynálezov a vyše 83 patentov už má registrovaných po celom svete, čiže fakt hlavička vo svojom obore. A to dokladuje aj celá plejada rôznych ocenení, certifikátov, diplomov či rôznych medailí, ktoré dostal za svoju vedeckú činnosť. Realizoval už aj dva projekty z OSN. Najnovšie Skyway patrí medzi partnerov a expertov v oblasti ekológie práve v spolupráci s OSN. A úplne najdôležitejšia vec pri jeho osobe je to, že on túto technológiu vyvíja už 40 rokov. To je podstatný fakt, že to nie je niečo, čo tu vzniklo len pred pár rokmi a je to ešte niekde len v plienkach. Samozrejme, že najprv ten projekt bol celý na papieri, ako sa hovorí, ale teraz za posledné 3 roky sa toho udialo veľmi veľa. Ja to môžem sledovať aj z toho hľadiska, že som už viac ako 3 roky zapojený, čiže viem zdokladovať, ako sa to všetko vyvíjalo. Aj som osobne sa na tom viezol, k tomu sa ešte dostaneme. Čiže veľmi podstatná vec, všetko je prepracované do najmenších detailov, hlavne vďaka tomu, že sa to vyvíja už vyše 40 rokov, čo je fakt, že veľmi dlhý čas. Trošku k tej technologickej stránke, aj keď nebudem rozoberať tú technológiu nejako dopodrobná, pre tých z vás, ktorí vlastne sa, ešte vám dám dole do chatu link aj na osobnú stránku pána Junického, koho to zaujíma, tak tam sú všetky tie informácie aj z jeho začiatkov zverejnené. Ale dám vám ešte jeden link, aby ste mali dostupný. A to je technická brožúra, kde vlastne sú rozobraté všetky tie technické záležitosti, čiže veľmi komplexný materiál. Ak niekto chce, tak vie si
komplet naštudovať tú strunovú technológiu, čo to obnáša. Aspoň v krátkosti, prečo strunová? Úplne jednoducho, vo vnútri sú predpäté struny, sú to v podstate oceľové lana, ktoré sú napnuté. Tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Prejdem naspäť na tento obrázok. Ako môžete vidieť, tá konštrukcia je veľmi jednoduchá. Žiadne obrovské železničné mosty alebo viadukty. Je to len na takýchto pilieroch a tá trať je úplne jednoduchá. Napriek tomu, že to má veľmi vysokú nosnosť, hlavne vďaka tomu predpeťu. Tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku plus 70 alebo minus 70, je to použiteľné jednak aj na púšti, kde sú extrémne horúčavy, ale aj niekde na Sibíri, kde sú v zime extrémne mrazy. Dokonca sa dá postaviť aj v Antarktíde, ale tento kontinent ešte nemáme obývaný, čiže zatiaľ sa výstavba v Antarktíde neplánuje. Čo bude o 50 rokov, to nevie nikto. Takže uvidíme. Dokonca ten dopravný systém odolá aj narazovému vetru až do 250 km za hodinu alebo vlne tsunami do 20 metrov, či zemetraseniu až do takmer 8 richterovej stupnice, kedy už je vlastne vyradený každý dopravný systém v súčasnosti, ktoré používame. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká, čiže vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave je rýchlosť až 500 km za hodinu. Neskôr to bude aj viac a dokonca sa vyvíja aj hyperrýchlostná doprava, ktorá bude mať rýchlosť vyše 1200 km za hodinu. K ďalším technickým veciam spomeniem už len dve. A to je špeciálny systém proti vykoľajeniu. Vidíte to zakružkované v tomto kruhu. Čiže bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni. Tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky. Takže tiež tá bezpečnosť je veľmi dôležitá. Pohon budú zabezpečovať takéto motokolesa. Tu je prierez dole toho motokolesa. Čiže čo sa týka toho, tak nejaký mám problém s myškou, dúfam, že sa to umúdri, hlavne aby obraz bol dobrý a aj ten zvuk, už to asi ide, dobre. Takže tu je prierez toho motokolesa, hlavný pohon je na elektrickú energiu, čiže preto sa bavíme o ekologickej doprave. Tým technickým veciam toľko stačí, poďme na úplne najdôležitejší snímok dnešného večera a to je komplexnosť riešenia vlastne od spoločnosti Skyway. Čo sa týka toho, tak napriek tomu, že v doprave momentálne pôsobia tisícky firiem, či sú to rôzni autobusoví dopravcovia, železničné, letecké spoločnosti, kuriérske spoločnosti a tak ďalej, tak ani jedna spoločnosť nezastrešuje celé odvetvie dopravy ako také. Čiže každá jedna spoločnosť sa zameriava len na ten určitý segment. Preto je tu dosť veľká medzera na trhu, aby prišla spoločnosť, ktorá by nejako komplexne zastrešovala dopravu a riešila tie hlavné dopravné problémy. Práve preto prichádza Skyway a chce do budúcna byť tou hlavnou dopravou. Nehovorím, že to bude hneď do niekoľkých rokov, ale ten potenciál tu určite je. A to hlavne vďaka tomu, že Skyway ide riešiť dopravu cez 5 rôznych typov, čiže 5 druhov. Prvá veľmi dôležitá bude mestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná. Štvrtý typ je turisticko-rekreačná. Alebo piaty, hyperrýchlostná, ktorá jediná je ešte vo vývoji a nie je ešte zrealizovaná ani v tom testovacom režime.
O tej hyperrýchlostnej sa dnes nejako nebudeme baviť, len tá rýchlosť tých 1200 km za hodinu, aby ste vedeli. A už aj tú hyperrýchlostnú je o to záujem, hlavne z Emirátov, čiže tam sa má stavať prvá testovacia trať. Je to ešte otázka niekoľkých rokov, ale určite aj to sa plánuje zrealizovať. Ale tieto štyri základné sú pripravené a tie sa určite budú realizovať aj v reále v najbližšom období. Čiže prvá je mestská doprava. Bude to ako klasická mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni, čiže nad zemou. Tak ako to dokladuje tento malý obrázok, je úplne jedno, koľko aut bude na tej ceste. Tí ľudia, ktorí pôjdu Skyway dopravnými prostriedkami, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Čiže bude to hlavne na krátke vzdialenosti v rámci veľkých miest, ale aj na medzimestskú dopravu, ale maximálne do vzdialenosti 200 km. Rýchlosť veľmi významná, až do 150 km za hodinu, čo je viac ako slušné, keď sa bavíme o mestských rýchlostiach, kde autom u nás napríklad sú povolené rýchlosti prevažne 50 km za hodinu. Čiže priemer tu kľudne bude okolo tých 70-80 km, čo je veľmi dobre v porovnaní napríklad s tou automobilovou dopravou. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak bude sa dať prepravovať takmer všetok tovar či materiál, rôzne sypké látky, tuhé, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, ale aj komplet celé palety alebo aj celé kontajnery. Momentálne sa stavia nákladná kontajnerová testovacia trať v Bielorusku. Podobná sa bude potom stavať aj v Emirátoch, keďže dve hlavné centra ohľadom tejto dopravy, respektíve toho vývoja, tak jedno centrum je v Bielorusku a jedno je v Emirátoch. O tom si tiež ešte trošku povieme viac neskôr. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tiež rýchlosť veľmi významná, až do 120 km za hodinu. A aj trate aj pre nákladnú dopravu, aj pre vysokorýchlostnú sa budú budovať aj na veľké vzdialenosti. Čiže nielen krátke, ako bola mestská, ale aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj tisícky kilometrov. Samozrejme, všetko sa to bude budovať postupne. No a vysokorýchlostná, tá sa bude používať na osobnú dopravu, ale na veľké vzdialenosti. Rýchlosť 500 km za hodinu a viac. A takto sa určite budú môcť ľudia prepravovať aj na dovolenky, aj tisícky kilometrov. Veľa ľudí sa bojí lietať a preto necestujú na veľké vzdialenosti na dovolenky. No tak toto tiež bude možnosť zostať na zemi, aj keď vo výške, ale nie ako lietadla. Takže tak. Turisticko-rekreačná doprava má podobné charakteristiky ako mestská doprava. Tiež rýchlosť do 150 km za hodinu, vzdialenosť do 200 km. A budú sa využívať takéto unibajky, takto sa volá ten dopravný prostriedok. Konkrétne tento je pre dve osoby, ale budú rôzne modely. Hlavne tento dopravný systém pre tú turisticko-rekreačnú dopravu sa bude dať postaviť takmer všade. Tak ako to vidíte, že aj ponad jazero, ponad rieky, potoky, cez les, niekde ponad hory, ponad lúky a tak ďalej v parkoch, v zoologických záhradách, aj v komplexoch veľkých firiem. Čiže bude sa to dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Tu už môžete vidieť celú plejádu jednotlivých vozidiel pre osobnú dopravu, ktoré Skyway už zostrojil. Čiže toto je síce len ako taká brožúra, ale tu na ľavej strane už vidíte aj reálne fotky tých dopravných prostriedkov. Čiže väčšina z nich je už dokonca aj certifikovaná, okrem toho posledného
vysokorýchlostného modelu. Čiže toto všetko sa v podstate spravilo za posledné necelé 3 roky. Ten vývoj najrýchlejšie napreduje práve za posledné obdobie, kedy už bolo doriešené financovanie, pretože všetci vieme, že keď sa niečo vyvíja alebo tvorí, tak veľmi dôležité sú peniaze. Žiadne inovácie nevznikli bez peňazí, ako sa hovorí. Tu už môžete vidieť modely tých vozidiel alebo dopravných prostriedkov pre nákladnú dopravu. Certifikovaný je tento Unitrack a Unitrans. Momentálne sa dokončuje Unicont, ktorý sa bude používať na nákladnú kontajnerovú dopravu. A tak ako môžete vidieť na tomto obrázku, tak sa to dá dokonca postaviť aj ponad more, kde vlastne napríklad tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa tá trať potiahne od pobrežia kľudne aj 10 km a ten tovar alebo tie kontajnery sa budú prepravovať až priamo na loď a tam sa to všetko bude nakladať, vykladať. Čiže toto tiež bude veľkou konkurenčnou výhodou, ktorú momentálne nevie poskytnúť žiaden dopravný systém v súčasnosti. Ešte aby ste mali predstavu, ako vlastne ten Skyway funguje, tak teraz som vám pridal jedno pekné videjko na YouTube, kde je prezentácia vo forme videa a hlavne zábery sú tam z Bieloruska, z toho centra, ktoré tam je postavené. Tak odporúčam každému si to potom pozrieť, aby ste mali jasnú predstavu, ako ten Skyway už funguje. Zatiaľ síce len v testovacom režime, ale takto isto to bude aj v realite potom. Keď sa bavíme o spoločnosti Skyway, tak základom je hlavne tá doprava, dopravná technológia, ale vyvíjajú sa aj ďalšie veci, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s dopravou. Napríklad takéto strunové mosty, alebo takéto drony, ktoré budú pomáhať pri výstavbe, hlavne v ťažko dostupných terénoch, ale budú sa dať používať aj v iných odvetviach, či už v stavebníctve, alebo na záchranárske akcie a tak ďalej. Už teraz je veľký záujem o tieto drony od rôznych firiem, čiže s tým sa potom bude aj obchodovať. Alebo aj takéto autíčko, elektromobil pre zdravotne postihnutých. Je to svetový unikát, tam sa dá prísť normálne na invalidnom vozíku a ten invalid môže byť normálne šoférom a ovládať dané vozidlo. Čiže takéto autíčko tiež zatiaľ doteraz nevyrobila žiadna firma, čiže Skyway rieši aj takéto veci alebo rôzne monitorovacie a bezpečnostné zariadenia. Strunový plot a tak ďalej. Tých činností je veľa, ktoré sa riešia. Nebudem ich všetky menovať, ale to si tiež všetko viete dohľadať na internete, ak to niekoho bude zaujímať podrobnejšie. Prípadne na konci webinára bude priestor aj pre otázky, tak ak vás niečo zaujíma bližšie, na konci sa kľudne spýtajte a poviem k tomu viac. Teraz už pred sebou vidíte Ekotechnopark, to je vlastne to centrum v Bielorusku, ktoré som zopárkrát už spomenul. Čiže Ekotechnopark slúži ako také vývojové, testovacie, certifikačné a predvádzacie stredisko alebo centrum. Hlavný vývoj prebieha a hlavne tie skúšky prebiehajú tam. Ten Ekotechnopark je na rozlohe 36 hektárov. V mestečku Marina Gorka, začal sa budovať koncom roka 2015. Tu je jeho prvotný plánik, ešte z roku 2013. Tu už je aktuálnejší, pretože je tu naviac jedna trať, pretože na začiatku sa plánovala len nákladná, potom mestská a vysokorýchlostná. Tu je naviac aj na takú ultraľahkú dopravu, čiže a dokonca teraz sa tam stavia aj tá nákladná kontajnerová trať. Čiže
V podstate Skyway ide nad plán, by som to povedal, že viac vecí sa realizuje v súčasnosti, ako bolo pôvodne plánovaných. Samozrejme, to je len a len dobre, lebo čím viac vecí sa vyvinie, tým viac potom sa bude tých vecí môcť aj presadiť na tom trhu v doprave, respektíve zaviesť do reality. Toľko k ekotechnoparku stačí. Tu ešte vidíte vývoj, ako prebiehal v čase. Ako som povedal, koncom roka 2015 sa začal budovať. Už o rok na to bol spustený ten dvojmiestný malý unibike. Potom na jar roku 2017 tento 14-miestný unibus. No a potom prišli aj ostatné dopravné prostriedky. Úplne medzi poslednými prišiel vysokorýchlostný model unibusu. Tento kúsok, ktorý teraz vidíte, veľmi luxusný dopravný prostriedok, ktorý bol prvýkrát odprezentovaný v širokej verejnosti na výstave InnoTrans v Berlíne. Tá bola v septembri minulého roku. Všetci, čo sa osobne zúčastnili vrátane mňa, sme zostali až ohromení, keď sme prvýkrát videli tento dopravný model, pretože vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Ten dizajn je fakt prepracovaný do najmenších detailov, aj kvôli tomu, aby tam bol nízky odpor vzduchu, ale sú tam aj také vychytávky, ako je napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma, osvetlenie. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde si vie pustiť hudbu, obľúbený film, alebo je tam aj webkamera, čiže človek vie byť spojený aj s rodinou, so známymi, napríklad cestou na dovolenku, alebo cestou do práce a tak ďalej. Čiže fakt, všetky tie dopravné prostriedky využívajú úplne najnovšie technológie, bude v tom zabudované, respektíve je v tom zabudované GPS, Wi-Fi, kadejaké kamerové systémy, bezpečnostné systémy, senzory, radary a tak ďalej. Čiže fakt najvyššia úroveň tej technológie súčasnosti. Na tej výstave InnoTrans, ktorá sa koná každé 2 roky a je to najvýznamnejšia výstava ohľadom koľajových systémov, tak vonku pred halou bol vystavený aj takýto trojsekciový unikar, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. On sa vyznačuje hlavne tým, že tam sú miesta len na sedenie. V iných dopravných prostriedkoch, hlavne v tých unibusoch, tak tam sú, toto je ten unikar, ale v unibusoch sú miesta aj na státe. Teraz už prichádzame k najvýznamnejšej udalosti tohto roka. Tá sa odohrala len nedávno, pred necelým mesiacom, a to bol Ecofest, v poradí už 4. ročník, koná sa každý rok, kde prídu podporovatelia alebo ľudia z celého sveta sa na vlastné oči presvedčiť, ako pokračuje tento projekt. Ja som tam bol už poradí 4. krát, v tom ekotechnoparku, ale pre mňa to bol 3. ročník, pretože prvý som ešte nebol zapojený v projekte, takže som o tomto dopravnom systéme Skyway ešte ani len netušil. Pravidelne sa zúčastňujem a aj počas tých ekofestov vnímam ten rýchly progres, ktorý tu z roka na rok je. Stále tam je niečo nové, napríklad na tomto ekofeste sme všetci mohli vidieť takýto nový dopravný model, Unilight sa volá, čo je vlastne kombinácia osobnej a nákladnej dopravy. To som nevedel, že vôbec niečo také existuje. Napriek tomu, že ako hovorím o tom, čítam skoro každý deň niečo nové, tak nie všetky veci zverejňujú. Samozrejme, aj tu sú nejaké tajné alebo nejaké prekvapenia. Toto bolo jedno z nich. Ďalšia vec, čo sa nám všetkým páčila, bola napríklad demonštrácia unikarov, kde sme všetci mohli vidieť, čo by sa stalo, keď sa jeden pokazí, tak prišiel druhý
a sa spojili podobne ako vagóny a odviezol ho do najbližšej servisnej stanice. Čiže ďalšiu vec sme mohli vidieť na vlastné oči, ten elektromobil pre tých zdravotne postihnutých. Tu je ten invalidný vozík na mieste šoféra. Tiež výnimočný bol ten vysokorýchlostný model, ktorý bol prvýkrát spustený do prevádzky, samozrejme v malých rýchlostiach v testovacom režime, ale doteraz tiež nebolo ešte žiadne video zverejnené, že to reálne po tej koľajnici chodí. A tam sme to počas toho Ecofestu mohli vidieť. A úplne najlepšie zo všetkého bolo, že všetci ľudia, teraz vlastne to bolo po prvýkrát, že všetci, čo prišli, a dokopy tam bolo vraj vyše 5000 ľudí, čiže aj to bol rekord, tak sa mohli previesť na niektorom z dopravných prostriedkov. Kto bol trpezlivejší, tak mohol ísť aj na viacerých. Samozrejme, musel si vystať radu. Ja osobne som sa viezol na troch rôznych dopravných prostriedkov a vždy je to zaujímavé, pretože ešte sa na tom bežne nevozíme. Aj keď verím, že o pár rokov to bude skutočnosť a určite tým, že ja rád a veľa cestujem, tak sa pôjdem povoziť aj do Emirátov, ak tam bude postavená tá prvá reálna trať, tak raz tam určite zavítam, aby som sa na tom zviezol nielen v nejakom testovacom režime, ale normálne v reálu. Ďalšou vecou, ktorá mňa osobne teší, je aj to, že osobne poznám tých najdôležitejších ľudí z projektu. Samozrejme, najviac si cením stále stretnutie s pánom Junickým. Osobne som sa s ním stretol už 5 krát, naposledy teraz na Ecofeste. Mám aj aktuálne fotky. Veľmi príjemný pán a človek s veľkým srdcom. Čiže to je úplne najdôležitejšie, že fakt on všetky tieto veci robí nie kvôli sebe, ale kvôli ľuďom, kvôli ľudstvu a kvôli našej planéte, pretože heslom Skyway je buduj Skyway, zachraň planétu. Nie je to len nejaká fráza, ale tým, že to je ekologický projekt a že celé to má potom vyvrcholiť vesmírnym projektom Spaceway, ktorý by mal ozdraviť našu planétu, tak preto som rád, že vlastne pán Junický to celé zastrešuje a že je možné sa aj s ním osobne stretnúť. Čo sa týka ďalších výhod, tak neviem, či ste postrehli, že na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva druhy dopravy, čiže z tých štyroch základných akýkoľvek vieme nainštalovať na tú koľajnicu. Používa sa závesný systém a návesný. Závesný, že je to zo spodu zavesené na tej koľajnici. Návesný, že je to z vrchu na tom položené. Konkrétne tu je zo spodu v popredí mestská doprava, v pozadí zo spodu nákladná doprava, z vrchu vysokorýchlostná, ale bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi a kľúčom je aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, či na autobusy, na vlaky, na metro a podobne. Základ je, aby fakt tí ľudia sa efektívnejšie prepravovali a aj tovary. Takže toto nám ponúka Skyway. Ďalšou jedinečnou vecou je to, že ako som spomenul, vieme dopravný systém Skyway postaviť aj na púšti, tak ako to dokladuje tento snímok. Preto ma o to zaujem vlastne celý arabský svet. To sú krajiny pod skratkou GCC. 6 krajín okolo Perského zálivu. Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín prejavilo dosť veľký záujem o túto novú inovatívnu dopravu. A hlavne Saudská Arábia a Emiráty majú eminentný záujem, aby to bolo čím skôr u nich postavené. Teraz sa hlavná pozornosť sústreďuje na Emiráty. Tam už bolo viacero vecí dohodnutých, o tom si tiež o chvíľku povieme viac.
Čo je ešte dobre spomenúť, že ani nie je potrebné budovať inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. To, že to je aj ekologický projekt, som tiež už spomenul. K tomu poviem ešte, že fakt Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Nebudú tu žiadne výfukové plyny alebo nejaké znečistenie od poškodených pneumatík alebo, ja neviem, posypové soli, čo sa používajú v zime na cestách a tak ďalej. Rôzne veci, ktoré nám znečisťujú životné prostredie. Dokonca Skyway sa dá budovať aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá doprava, ale tým, že tento systém nejako nebude znečisťovať životné prostredie, tak sa dá budovať dokonca aj v korytách riek, ponad jazera, potoky a tak ďalej. Normálne aj v horách, v lesoch a tak ďalej. Čiže toto všetko nám Skyway ponúka. Ďalším dôležitým faktom je otázka bezpečnosti. Čo sa týka bezpečnosti, tak Skyway je najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. V porovnaní napríklad s automobilovou dopravou je Skyway až 10 000 krát bezpečnejší. To číslo je až ohromujúce. Mnohí z vás sa možno zamýšľate, že ako to môže byť až také vysoké číslo. Tak úplne jednoducho, už len tým, že tá doprava bude na tej druhej úrovni nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to z troch hlavných dôvodov. Poprvé, nehrozí zrážka so žiadnymi dopravnými prostriedkami, lebo ako som povedal, skoro komplet doprava sa sústreďuje hlavne na zemi, vlaky, električky, metro, auta a tak ďalej. Čiže nemôže sa to zraziť s vlakom, autobusom a podobne. Takisto nehrozí zrážka so zvieratami. Jeleň, srna, diviak, hoci čo skočí do cesty a potom to má bežne katastrofálne následky. A taktiež nehrozí zrážka ani s chodcami. My ľudia zatiaľ tiež chodíme len po zemi, čiže všetky tieto zrážky sú vylúčené. Naviac je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, ktorý tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. A pritom ročne na cestách zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí a desiatky miliónov má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nehodám, nielen v tej automobilovej doprave, ale komplexne. A práve jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Jasné, že niečo v kabínke sa môže pokaziť, ale tak ako nám to bolo ukázané, priamo počas Ecofestu príde ďalší ten dopravný prostriedok a bol by odtiahnutý do najbližšieho depa. Sú tam aj iné spôsoby evakuácie, môže prísť aj vrtuľník a tak ďalej. To všetko sa píše aj v tej brožúrke, čo som vám dal dole do chatu. Poďme sa teraz pozrieť na jednotlivé projekty, ktoré sa budú riešiť. Tu ešte máte zhrnuté všetky výhody, ktoré nám Skyway ponúka. Niektoré som už spomínal. Čiže veľmi nízke náklady na výstavbu, ale aj na prevádzku. Celý ten systém bude plne automatizovaný, to znamená, že nebude tam sedieť nejaký šofer, tiež úspora nákladov, ale bude to ovládané počítačmi, satelitmi a vlastne tou najnovšou technológiou. Tie rýchlosti sme preberali, žiadne negatívne vplyvy na človeka a tiež veľmi dôležitý aj posledný bod, rýchla návratnosť investície. To samozrejme zaujíma hlavne investorov, či už to budú jednotlivé krajiny alebo aj veľké firmy, tak vždy ich zaujíma, keď postavíme nejakú trať, ako rýchlo sa nám vráti investícia. Pri mestskej doprave by to malo byť zhruba do nejakých 3 rokov, pri vysokorýchlostnej doprave do nejakých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti.
porovnaní treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sa bavíme o dobách 15, 20, 30, niekedy aj viac ako 30 rokov. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tá doprava je v takom zlom stave, v akom je v súčasnosti a prečo sa z roka na rok tie podmienky ešte zhoršujú. Pretože mnohé krajiny si nemôžu dovoliť budovať nové diaľnice, nové železnice alebo trebárs aj to metro. My na Slovensku stále nemáme a asi ani nikdy nebudeme mať nejaké metro, ale takýto Skyway systém by sme mohli zaviesť veľmi, veľmi rýchlo, behom pár rokov. A samozrejme musí tu byť vôľa z tých najvyšších kruhov. Takže uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Aj keď poviem na rovinu, že ja sa na tento projekt pozerám hlavne z pohľadu zahraničia, pretože v arabskom svete, v Afrike či v Ázii veci fungujú inak ako v Európe. Tam, keď je vôľa, tak oveľa rýchlejšie sa to dá zaviesť do reality. U nás k tomu treba kopec povolení rôznych papierovačiek, čiže tá byrokracia je tu oveľa horšia. A to neznamená, že ten Skyway tu nechcem. Ja verím, že sa dočkame za niekoľko rokov aj my. A uvidíme, čas ukáže. Jedným z projektov, ktorý sa bude riešiť, je líniové mestečko, kde sa nebudú budovať len tie tráte, ale komplet celá infraštruktúra. Majú tam v Abu Dhabi takýto púštny ostrov, ktorý sa dá celý zazeleniať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko medzi sebou poprepájané v rámci ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice budú zároveň polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať, ľudia si tam budú platiť prenajmy a odtiaľ budú potom cestovať za prácou a tak podobne. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami, čo bude ďalší príjem pre firmu. Tie líniové mestečka alebo smart cities, inteligentné mesta sa budú vyznačovať, že tam bude prevládať zeleň, príroda a určite taký lepší, krajší a aj zdravší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Možno, že aj ja raz budem bývať v takomto mestečku, uvidíme, sám som zvedavý, kde sa tieto mesta postupne vybudujú po celom svete. Ale určite, určite je to nádherný pohľad na takéto mesto a zdravie je to najdôležitejšie, čo máme, čiže ja verím, že takéto mesta sa budú budovať stále viac a viac v budúcnosti. Čo sa týka konkrétnych projektov, tak spomeniem len, že celkovo už je vyše 200 rozpracovaných projektov po celom svete zo všetkých kontinentov, okrem tej Antarktídy. Čiže všetky kontinenty majú záujem, viaceré dôležité krajiny. Tá hlavná pozornosť sa momentálne sústreďuje na Emiráty, tam už sú podpísané viaceré projekty. Jeden z tých hlavných je priamo cez centrum Dubaja, kde najneskôr budúci rok sa začne budovať trať, reálna trať, 15-kilometrový úsek mestský cez centrum Dubaja aj popred najvyššiu budovu sveta, Burj Khalifa, s tým, že tento projekt už je dohodnutý, podpísaný a určite sa bude realizovať v najbližších mesiacoch. Celé to odobril jeden z najdôležitejších ľudí sveta, tento pán Mohamed bin Rashid Al Maktoum z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov. On je vládca Dubaja, čiže Emirátu Dubaj, zároveň je premiérom a viceprezidentom krajiny, čiže Emirátov, a jeden z najbohatších ľudí sveta. Tým, že jemu sa veľmi páči táto Skyway technológia, tak vďaka tomu hlavne ten projekt je tak ďaleko v Emirátoch, ako je, keďže on chce mať túto dopravu čo najskôr v Emirátoch. Dokonca tie dopravné prostriedky už sú aj označené ich označeniami Dubaj a RTA, čiže tak, ako to môžete vidieť na tom spodnom obrázku a oni to volajú, že Skypods. Takže taká je aktuálna situácia v Emirátoch. Samozrejme, že to už bolo prezentované aj
v rôznych médiách priamo v Emirátoch, či časopisoch, novinách, alebo aj cez sociálne siete Facebook, Twitter, Instagram. Stále je viac tých vecí dohodnutých. Aj pán Junický počas Ecofestu priznal, že majú rozpracované veci v Emirátoch v hodnote až nejakých 50 miliard dolárov. Čiže tieto veci sa riešia. Čím viac krajín o to bude mať záujem, tým väčšiu hodnotu to celé bude mať. Samozrejme, že celkovo sú už predobjednávky v hodnote niekoľko stoviek miliard dolárov. Čiže samozrejme, že tieto veci sa nedajú hneď budovať. Musí prebehnúť aj projektová príprava a podobne. Čiže to sú všetko činnosti veľmi náročné na čas, takže takto to treba brať. A naviac je to stále inovatívny systém, ktorý sa ešte stále vylepšuje, takže to nie je nejaká technológia, ktorá už je známa napríklad pri výstavbe diaľnic alebo železníc, že desiatky rokov sa to používa, takže aj takto to treba brať. Kvôli tomu, aby to mohlo byť postavené v tých Emirátoch, tak je treba dokázať, spoločnosť Skyway musí dokázať, že táto technológia bude fungovať aj v tých ťažkých podmienkach, myslím klimatických, ktoré v Emirátoch sú. Kvôli tomu vzniklo inovačné centrum v Šaržah, to je Emirát vedľa Dubaja, veľmi blízko, nejakých 30 kilometrov. A bol som tam aj ja osobne s ďalšími Slovákmi a ľuďmi z celej Európy v máji tohto roka. Čiže mohli sme vidieť, že fakt tam prebieha výstavba 400-metrového testovacieho úseku pre mestskú dopravu. Čiže teraz už je to blízko dokončenia. Buď do konca tohto mesiaca, alebo najneskôr budúci mesiac by sa to malo kompletne dokončiť. A potom prebehnú všetky skúšky, testy a následne certifikácia. Ako náhle bude daná technológia Skyway certifikovaná aj v Emirátoch, tak už nič nebude brániť tomu, aby začala aj reálna výstavba, čiže buď koncom tohto, alebo najneskôr počas budúceho roka už verím, že aj začne tá reálna výstavba priamo v Emirátoch. Boli sme všetci radi, že aj v tom Šaržah, v tom centre nás privítal priamo najkompetentnejší človek z projektu, a to je pán Junický. On nám vysvetľoval, ako to tam všetko prebieha, čo bolo potrebné spraviť, čo bude v najbližších mesiacoch a tak ďalej. Čiže všetci sme sa presvedčili, že fakt je to projekt, veľký projekt s obrovským potenciálom, a ja verím, že Skyway raz bude jednou z najúspešnejších firmov na svete, a možno aj úplne tou najúspešnejšou. Samozrejme, že musí prejsť mnoho rokov, možno 10 a viac, ale určite ten potenciál tu je. Tu ešte vidíte takú koláž z toho inovačného centra, že ako sa to plánuje, a tu už je aj realita, že ako prebieha výstavba. Čo sa týka ďalších dôležitých vecí, tak spoločnosť Skyway získala strategické uznanie 11. februára roku 2016, čiže priamo Ministerstvo dopravy Ruskej federácie, nie nejaký podradný orgán alebo nejaká podradná inštitúcia, ale priamo ministerstvo uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Dokonca Skyway má až prvky revolučnej alebo prelomovej dopravy a fakt väčšinou tých dopravných problémov vie riešiť, a to je to najdôležitejšie. Spoločnosť Skyway je už držiteľom viacerých významných certifikátov, ako je napríklad ISO 9001, ISO 14001 alebo aj ISO 40001 a ďalšie. No ako som povedal, väčšina dopravných prostriedkov je už aj certifikovaná,
Prvé boli certifikované dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus a k dátumu 15. decembra roku 2017. To bola tá hlavná časť, kedy sme sa pozerali na ten projekt z pohľadu cestujúcich alebo z pohľadu zákazníkov. Verím, že vidíte všetci tie výhody, ktoré nám Skyway dopravná technológia ponúka, aký má veľký potenciál. A ak sa vám to celé páči a jednak sa chcete v budúcnosti na tom prepravovať, ale chcete aj na tom profitovať, tak práve pre vás je táto posledná časť, pretože je tu obrovská príležitosť pre širokú verejnosť. Veľa ľudí to fakt bere ako príležitosť, ktorá prichádza raz za život. Podobne sa na to pozerám aj ja, aj keď samozrejme sú tu aj iné projekty zaujímavé alebo iné investičné príležitosti. Čiže každý musí zvážiť sám za seba, či to je pre neho zaujímavé, či ho to oslovilo, či sa mu tento projekt páči a či ho chce finančne podporiť. Je to spravené cez systém crowd investingu, čo je kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, s tým, že ľudia, či už bežní alebo podnikatelia, alebo aj firmy menšie, väčšie, sa môžu zapojiť a môžu podporiť tento projekt finančne. Kupujú sa podiely spoločnosti Skyway, s tým, že všetci, čo to podporujeme, máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway, čiže my všetci sme v podstate spolupodielníci alebo aj spoluvlastníci celej danej technológie. Momentálne sme na konci 13. etapy, čiže tuto môžete vidieť 13.3. Stále sme v startup fáze, čiže tej prípravnej fáze pred tým hlavným vstupom na dopravný trh. Práve vďaka tomu sú tu výrazné zľavy a tie podiely, čiže budúce akcie spoločnosti Skyway vieme získať alebo kúpiť za veľmi nízke ceny. S tým, že tento projekt je rozvrhnutý na 15 etap, čiže zostáva už len dokončiť 14. a 15. 14. etapa pravdepodobne začne niekedy v októbri, ale o tom ešte budú presnejšie informácie neskôr. Poďme sa pozrieť už na konkrétne ponuky, aké sú balíky podielov, ktoré si vie ktokoľvek kúpiť. Či už sú špeciálne balíčky, kde sa investuje 3x po $1000 alebo 2x $300. Tento balíček je veľmi dobrý s dobrými zľavami. No a potom sú dva hlavné spôsoby zapojenia sa do projektu, a to či už splátkové programy alebo jednorazové programy. Veľkou výhodou splátkových programov je práve to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Je 8 balíkov, každý jeden balíček sa spláca 10 mesiacov. Je to dostupné úplne pre všetkých, pretože ten najmenší balíček začína od sumy len $25 mesačne. Ďalší balík je 50 mesačne, 100 alebo $200 mesačne. Potom sú aj väčšie balíky pre väčších investorov, 500 mesačne, 1000 mesačne, 2500 mesačne alebo aj $5000 každý mesiac po dobu tých 10 mesiacov. Ja priblížim bližšie tento $200 balíček, pretože ten stále patrí na Slovensku k najviac predávaným, čiže spláca sa každý mesiac $200. Za 10 mesiacov je dokopy zaplatených $2000 a ten daný investor získa 72 tisíc podielov. Každý podiel je v nominálnej hodnote $1. Samozrejme, reálna hodnota taká ešte nie je, tá je pár centov, ale firma plánuje neskôr vstúpiť aj na burzu cez IPO a tam potom by tá cena vstupná mala byť ten $1 za akciu. Určite to bude ešte otázka niekoľkých rokov, ale taký je plán. Poďme ešte k jednému číslu, a to je diskont, koeficient alebo po slovensky zľava. Pri tomto balíčku je to číslo 36. To vie.
A druhé, koľkokrát lacnejšie kúpime každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže až 36 násobne je ten podiel lacnejšie momentálne v tej startup fáze, v tej 13. etape. Je tu ešte naviac bonus, až 2000 podielov, a ten vieme získať vtedy, ak prvý mesiac sa zaplatí na miesto $200 dvojitá splátka, čiže $400, tak keď sa to celé doplatí, tak firma pripíše naviac bonus 2000 podielov, čo je potom dokopy 74 000 podielov, a diskont je potom 37, čiže až 37 násobne kúpime ten podiel lacnejšie. Poviem to aj inak, za každý investovaný dolár získame 37 podielov, čiže ako keby sme mali minimálne tú hodnotu $37 v budúcnosti, ak firma vstúpi na tú burzu, a neskôr sa predpokladá, že jedna akcia bude mať hodnotu nie že pár dolárov, ale možno aj pár desiatok alebo až pár stoviek dolárov, podľa toho, do akého veľkého rozmeru sa tento celý projekt vyvinie a presadí na tom trhu. Čo sa týka jednorazových programov, tie sú prioritne nastavené pre veľkých investorov. Tamto začína od sumy $25 000, potom 50 000, 100 000 alebo aj $150 000. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tak tým vyššia je zľava. Ale sú aj jednorazové balíky menšie z takej tabulky, kde sa dá investovať napríklad 3500, 2500 alebo $500. Čiže každý si tu vie nájsť sumu takú, ktorá sa jemu najviac páči, alebo koľko je on ochotný do tohto projektu vložiť alebo ho podporiť. Poďme ešte k nejakým číslam, respektíve k garanciám. Čiže celé duševné vlastníctvo spoločnosti, tam sú zahrnuté všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom. Vlastne celá tá technológia alebo celé to know-how, ktoré oni priniesli, tak je vyjadrené v tomto čísle, čiže duševné vlastníctvo bolo ohodnotené na sumu $400,8 miliardy. Presne toľko je aj podielov, preto je každý podiel v nominálnej hodnote $1. Všetko je legálne a právne podchytené. Sú tu tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti zachované. S tým, že kupujú sa priamo podiely od spoločnosti Euroasia Rail Skyway Systems Holding, čiže holding je skupina spoločnosti, takže všetci ľudia, ktorí budú zapojení v tom holdingu, tak budú brať potom dividendy, pretože firma bude vyplácať všetkým investorom dividendy, čiže podiel na zisku, ako náhle bude zisková, 20%, to je práve zakotvené v tých zmluvách, 20% čistého zisku spoločnosť bude vyplácať každým rokom na dividendy pre svojich investorov. Každý investor je zapísaný do registra investorov. Tento zoznam síce nie je verejný, pretože je tam zachovaná ochrana investora, ale je v súlade s britským právom, čiže všetky tie veci tam sú, ktoré majú byť. Teraz celkovo už je vyše 500 000 investorov v projekte a tento počet každým dňom rastie. Celkovo už vyše 200 krajín je zapojených a podporuje tento projekt. K tým číslam asi všetko a úplne posledný snímok dnešného večera, ktorý ukazuje, že vždy je najvýnosnejšia investícia v tej startup fáze, kedy sa aj Skyway nachádza ešte v tej startup fáze. Rovnako tomu bolo aj pri týchto spoločnostiach, ktoré máte teraz pred sebou, ktoré už v súčasnosti patria medzi najväčších gigantov na trhu a najúspešnejšie spoločnosti, ale všetky raz začínali. Napríklad spoločnosť Apple vznikla v roku 1976 a mala troch zakladateľov. Jedným z nich bol aj človek pod menom Ron Wayne, ktorý síce mal len 10% podiel, ale ktorý sa po 2 týždňoch rozhodol odpredať a predal ho za $800,
čo asi nebolo jeho úplne najvydarenejšie rozhodnutie v živote, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až 55 miliard dolárov. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, rovnako to platí vo všetkom. Je len na vás, či vás projekt Skyway oslovil, či vidíte ten potenciál, či sa vám páči a či sa rozhodnete zapojiť do ňoho, to už je na vás akou sumou, alebo si poviete, že to pre vás nemá zmysel a pôjdete inou cestou. Takže z mojej strany je to v podstate všetko. Teraz je priestor na otázky. Ak sa chcete niečo spýtať, či už k Ecofestu, alebo celkovo k projektu Skyway, kľudne môžete dole do chatu napísať otázku. Ja som sa vám snažil celý projekt priblížiť najlepšie, ako viem. Stále to hovorím trošku inak, čiže ak si chcete pozrieť nejaký iný webinár, sú aj záznamy. Na internete sú aj v českom jazyku. Koho by to zaujímalo, tak môžem tu pridať aj link na záznamy. Čiže ak si kliknete na daný odkaz, tak tam máte všetky záznamy. Pozerám, že otázky nie sú asi žiadne, takže ja ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa krásne, dovidenia, do počutia, možno niekedy na budúce.